Vítam vás u nového videa, ďalší týždeň je za nami a tak tu máme ďalšie Star Wars novinky, no a tento týždeň bude už kúsok bohatší, hlavne teda na seriálové novinky, keďže dneska sa hlavne pobavíme o seriáli Ahsoka a možnej druhej sérii a o seriáli Acolyte. Ahsoku sme dostali tento rok, no a áno, už dlhšie sa špekuluje, či bude druhá séria, lebo určite to ostalo tak otvorené, že všetci očakávame druhú sériu, len nejakého oficiálneho potvrdenia sme sa nedočkali, keďže samozrejme sú teraz tie stávky hercov, čiže asi by sa nemohlo úplne všetko podpísať a schváliť, aby to mohli oficiálne zverejniť. No ale keďže režiséri a vlastne scenáristi nemajú teraz už tie stávky, keďže tam už ten deal sa uzavrel, tak oni stále môžu pracovať na nejakých tých projektoch, len nemôžu do toho zapájať hercov. No a to znamená, že na Ahsoke sa môže už v tejto dobe pracovať. No a to nám potvrdil jeden leaker na Twitteri, ktorý sa volá My Time to Shine Hello a on už má za sebou nejaké tie leaky, ktoré dopadli v jeho prospech, čiže áno, je to celkom taký vierohodný zdroj a povedal, že Ahsoka druhá séria sa deje, čiže toto by malo naznačiť, že už sa začína nejako asi s písaním alebo možno s nejakými vecami, ktoré sa proste robia mimo hercov, hej, čiže ešte veci, ktoré sa dejú pred natáčaním, ale ja vám hovorím, že to bude ešte dlhá cesta za tou druhou sériou Ahsoky, lebo už takto sme na prvú sériu Ahsoky čakali nejakú dobu, aj keď je pravda, že sa to natáčalo ešte počas tých rôznych obmedzení, čiže možno to teraz bude rýchlejšie, fakt ťažko povedať, ale ja si myslím, že minimálne 2 roky to určite budú, záleží ešte ako dlho budú tie strajky hercov. Čiže toto je len jedno z ďalších potvrdení, že druhá séria Ahsoky sa deje, čo je super a myslím si, že to je tak nejak jasné, ale stále tu bola tá možnosť na stole, že teoreticky by sa ten príbeh mohol dorozprávať v nejakom inom projekte, napríklad film Davea Filoniho, ktorý nás čaká v budúcnosti. Ešte kedy na Disney Plus vychádzala prvá séria Ahsoky, tak viem, že práve oficiálna Twitter stránka nenazývalo to finále ako finále celého seriálu, ale len ako finále série, čiže všetky veci naznačujú tomu, že bude druhá séria, ale tam už to, čo spomínam už viackrát, fakt si na to počkáme, to bude asi ten najväčší problém, hej, a ten príbeh skončil dosť otvorene, čo je celkom škoda. No ale potom tu máme novinky ohľadom seriálu Acolyte. Acolyte je seriál, ktorý by mal byť ďalší rok, už je natočený, už sme mali aj nejaký prvý trailer na Star Wars Celebration, ktorý bol exkluzívny. A ak neviete, tak tento seriál má byť zameraný na Jediov, na nejaké vyšetrovania a má sa odohrávať v novej ére High Republic, ktorá sa odohráva približne 200 rokov pred epizódou 1. Ja si myslím, že to dopadne ako Andor, nikto od toho nemá veľké očakávania a nakoniec nás to najviac prekvapí a áno, boli okolo toho seriálu nejaké drámy, ale to si myslím, že ľudia len prekrutili niektoré veci, ktoré povedali ľudia, čo robili na tomto projekte, ale to tu rozoberať nebudem. Máme novinku, zdroj vám dám do popisu a práve odhalilo nám to, že akí ľudia písali práve seriál Acolyte a jednotlivé epizódy, čiže môžeme sa na to pozrieť, hej, ako ja vám tu nadávam obrázok, nepoznám všetkých tých ľudí, čo na tom pracovali, samozrejme prvú epizódu napísala Leslie Headland, čo je showrunnerka tohto seriálu a áno, už s ňou bola spojená nejaká kontroverzia, ale to tiež ľudia celkom tak obmenili to, čo povedala a ja si myslím, že ešte by som na ňu úplne nehejtoval, to je úplne rovnaké ako niektorí ľudia hejtujú na Tony Gilroya, čo je režisér Andora a to kvôli tomu, že povedal, že nie je úplne najväčší fanúšik Star Wars. A ako keby ten faktor, či je fanúšik Star Wars bol až taký dôležitý, ako jasné, je super, keď niekto, čo miluje Star Wars, robí Star Wars projekt, ale nie vždy je to garancia toho, že to dopadne dobre. Hej, to sme si myslím, že už párkrát videli, takže asi toľko k tomu. Sú tu mnohí talentovaní scenaristi, niektorých môžete poznať zo seriálu House of the Dragon, Watchmenov na HBO alebo WandaVision, čiže určite som zvedavý, s čím prídu a áno, môže to byť veľmi zaujímavé. Tiež predpokladám, že by to mohlo mať aj nejako viac pokračovaní a toto bude len taký ten test, ako sa ľudia ponoria do High Republic. No ja som na to veľmi zvedavý, lebo mainstream diváci nečítajú tie knižky a komiksy, no do tohto sa budú musieť nejako dostať aj bez toho, čiže tí tvorcovia budú musieť predstaviť tú éru nejako dobre, aby sa do toho každý chytil, čiže ja som na to veľmi zvedavý, zároveň tam majú byť aj nejaké zaujímavé veci pre fanúšikov High Republic, ktorí čítali veci, takže určite to bude veľmi zaujímavý projekt, ja si myslím, že by sa nemal nejako asi ani odložiť kvôli strajkom, lebo všetko by už malo byť hotové, no ale uvidíme a ja sa ďalší rok na to ako extrémne teším a myslím si, že hneď po druhej sérii Andora je toto asi najočakávanejší Star Wars projekt ďalšieho roku.
No a toto by bolo všetko z tohto videa a z noviniek za posledný týždeň ohľadom Star Wars. Druhú sériu Ahsoky by som si rád pozrel, aj keď spomínam, že tá prvá séria nebola úplne najlepšia, hlavne to zakončenie, tak väčšinu seriálu som si užil. No a preto som zvedavý, čo urobia v tej druhej sérii, ale ako som spomínal už asi 100-krát, podľa mňa si na to akože extrémne počkáme. No a čo sa týka Acolyta, ktorý by mal byť ďalší rok, no tak na ňo sa extrémne teším. Dúfam, že nebudem ľutovať, čo hovorím teraz, ale ja si myslím, že to bude jeden z tých hitov, ktorý nikto nečaká. Teda dúfam, že to tak bude ako v prípade u Andora a ako vkladám veľkú vieru do tohto projektu, pretože môže to byť niečo nové a zaujímavé pre svet Star Wars. Čo hovoríte na novinky vy? Napíšte mi to pod toto video do komentárov, ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a ak nenapíšete, čo by som vám zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Pozrite sa aj na môj hlavný kanál pre nejaký ďalší obsah, no a my sa uvidíme na budúce a nech vás sila sprevádza.